bolo mesto, brutálne rozsepalo, cestovalo 15 000 kusov mesa na okraji lesa, kde sa narodila aj tvoja chlapnička. Prestejte sa to jeho brána, skôr putnička, tu sa nevypláca nosiť antimečerovské trička. Dá si poradím po behu len tu od malička, tvoje nápady kričia, biele ponožky kričia a všetko zaujímavé sa deje na lavičkách parkov. Takých miest, kde tu bol strašne odpadala polovka, no hodí koč, polovka hodí dubu, odpadne len ťažko, jedno či budú štvrtý hutec či kňažko, aj nekáme bez ostáčkom od 2 roky, ľudia robia chybe, keď berú používané správe drogy, každý úsnik sa táto diera, podpisujú veľký mačerí na hemisférach, deráme cesta, deráme vrecká, deráva cesta, kde ísť sa komu mesta, tak už nikto na ničím nemyslí, naša diagnóza na dierach závislí, vydane v galaxii, kancelárii, vidím stereo, počujem farebne, môžeš mi veriť, vnímam nádherne, netreba mi veľa, len slbý kabernet, mojich priateľov, ak majú naberne, v tomto čierno-belom svete, plnom farebných vecí, odčinenie lajich tieňov, ostávam farbo slepý, čistý boh nástra, moja hudba je basta, koľkokrát ani neviem, akú mám nazva, mám pivo jak Čech, slnko jak Grek, hudbu Norčana a klub Angličana, vymáňaná jak Španěl. Za pár měsíců vypukne festivalová sezóna. Těšíš se víc na hraní v klubech nebo na open airy? To sa nedá tak povedať, že teším sa viac na kluby alebo na festivaly, lebo každé to má svoju atmosféru a keď dobré počasie vyjde na festivale, môže to byť super úžasné a keď ešte hráš vtedy, keď zapadá slnko, to má veľmi peknú atmosféru a je to super zážitok. Ale kluby sú takisto, majú svoje čaro, takže to není jednoznačná odpoveď na túto otázku. Vzpomeneš si ještě vůbec, kde jsi hrál poprvé venku na festivalu? Venku myslíš akože mimo Slovensko? Jakože na open air. Ja, open air. Prvýkrát, fúha, to som zaskočený teraz, ale zdá sa mi, že to boli nejaké nové zámky, alebo Hodokvás možno. Na Slovensku to bolo, ale na začiatku kariéry, alebo možno to bol český festival Rock for People. Neviem si naozaj, neviem s určitosťou povedať, že ktorý to bol. Na otvíráku nebudeš poprvý. Co se ti vybaví, když se řekne slovo otvírák? Tak otváranie sezóny festivalovej a vždycky je tam široký line-up, veľa stageov. Zatiaľ sa nám tam vždycky páčilo a vždycky sme dali dobrý koncert. Tento rok to bude zase trocha iné ako minulý rok, lebo sme pribrali nové pesničky do repertoáru. A zahráme zase ako minulý rok z Champion Sound, takže bude to v pohode. Ináč hneď po koncerte viem, že ideme na svadbu kamarátovi a tam hráme taký malý koncert, takže to bude pekný deň. Stihneš vůbec na otvíráku se mrknout ještě na nějakou jinou kapelu, nebo chodil si třeba někdy v minulosti? Ja som si vždycky pozrel také tie kapely, ktoré sa k nám, respektíve na takých festivaloch sa neocitávam často a kapely ako Chabad alebo Krištof, alebo neviem, kto tam všetko hral. Videl som hocičo, minule to bol, tuším, Vondráčková, alebo niečo také bizarné, čo v podstate nemám sa kde s tým stretnúť a kvôli takým menám nechodím na festival, priznám sa. Ale vždycky je to zaujímavé pozrieť si to a porovnať si tie typy publika, že kto chodí na mňa a kto chodí na nich, ako budú vyzerať moji fanúšikovia o 20 rokov napríklad. Sranda.